Čo je to vlastne aktivácia? Je to vlastne prebudenie vášho fyzického tela, lebo od malička proste nám bolo ukazované a zakazované všeličo a my sme mali nejaké aj tie svoje superschopnosti a jednoducho sme ich uspali. No, úplne jednoducho. No a toto vlastne tá aktivácia prebudza, aktivuje všetky tieto mocné kódy, frekvencie, ale každého konkrétneho človeka a jeho tela. Takže nie je to, že ten, kto vás aktivuje, tak vám aktivuje jeho vlastné veci, ale aktivuje vám tie vaše.